Jo, čaute ľudia, dneska sa stretávame u našeho dejka, dneska ideme nakrmiť naše zajčíka a Zojku. OK, ideme tady atok. Dnes sa svietil som, aj keď som mohol. OK, to sú tu dvere, kde vypadá to tu strašidelne, keď je tu tma, ale inak v pohode. Zajka, králik teda, trpadličí, Zajka. Sa je bojím troška. Čau, pozdrav do kamery. Ja zasvietím. Dúfam, že to nebude škodiť. Čakujte na ňu. Je pekná. Ja ju otvorím. Zajka. Aký agresor. Koľko má vody. To je naša Zojinka. Ale to tu nejak taktok. Ešte tu má zo včera, lebo bola taká hlavná, že mi skoro z prstov odrizla. Ideme po hreči. Máme aj kanáriky. Tým tu tiež zasvietíme rovno. No. Útok. Toto je taký najviac, čo máme červený. Len taký tok. Títo tu sú všetci na parenie. Na predávanie. Títo si tiež, alebo iba dorastajú. Hľadáme toto. Snažíme starky nevyriešiť. No, daj toto vezmeme. Toto sú, neviem asi aké, ale to si môžete, ak máte zajaca, tak to tomu dávajte. Môžete v obchode zjať asi z Kalera, bo sa mi zdá také listy. Dobre. Jablčko. No, zatiaľ to tu takto nakrájam. No nie, ja neviem ani, ak to mám ukázať. Ešte, ak to bude vidieť. Joj. Ako to robím? Skúsim dať. Akože ani dlho som nevydával ľudia videjko. Lebo som mal sa učiť a tak. Nemal som proste čas, aj keď. Tak. Takže tuto, ak sa nepre ten list, ja by som ho normálne krajal. Tuto, že proste by som ho krajal, ale nemôžete sa porezať. Čiže máte pri sebe staršie, alebo nie vám to dovolia rodičia. Tieto stonky zajac nedávajte, normálne tutoriál tu robím. Tak my zahadzujeme. Možno sa nezaháňajte. Sa môže niekomu niečo stať. Ja to väčšinou dám na také kotečky. Kebyže idete robiť taký šalát hustejší. Tak. Nachystám. Väčšinou máme 8. Ale zatiaľ asi idem aj pre ďalšie rýchlo. Len musím to rýchlo. A tu písa ten ožeranie pri tomto, ale nevadí. Tak, idem pre to rýchlo. Myslím si, že im bude stačiť akože ďalšie 2, ale to sú gigantické. Neviem, či sa to vôbec na záber. No, proste sú gigantické. Ešte toto som nedokrajal na tie štvorčeky. Sa bojím nášho zajaca trošičku, tá králika, že ma uhryzne. Ak nebudete poslúchať, tak vás uhryzne. Preto musíte dať odbere like. Aj mňa už hryze, lebo som nedal veľa ľuďom like, keď hovorili. Vidíte. Ale ja dám odbere, musíte sa dať. Zajka. Tak tam čučí. A budem sa snažiť častejšie vydávať videjka. Čudujem sa včera, bo mi skoro mi včera vyskočila, aká bola hlavná agresívna. Ešte som tam niečo nasypalo, už počula na tú myštičku. A si jej vypustím a dáme do rúk, či? Neviem. Môže byť. Ideme na to. Dobre. Aj by sme mali, nejak takto chcete, nemusí to byť presne štvorček, ale no proste hore dole, raz taký, to nevadí. Ale nie, že sú to také štvorčeky, a to iba kanáriky by mali mať trošičku menšie, oni majú aj nejaké až takéto. Tak. Zajka, počkajte, ja vás vezmem. Všetko mi popadalo. Okay. Máme. Neviem, či to bude dobrý nápad, ale hodím to na ňu. Joj!
Že som sa aj zlakol. A teraz to zase musím zbierať. Pozrite, ak papinka hneď. Impostor. Ježiši Kristi, pozrite, už vás skoro to vyzerá. Nie, že mi po hlave skočí. Ideme zase. Pozrite, ak to papinka. Utíjej to. Sa aj bojím. No, nevypadá to tak, alebo... Pozrite, ale aký aj vychal. Počkajte, radšej zavriem. Ja sa akože doslova bojím, lebo zajac má moc hrubé, tento, má moc pevné zuby. Takéto, lebo najhlodavé zajac, jej furt dorastajú. Ako bubrovi, preto môže tak drevo ohrízať. Zojka! Že som len prišiel, ale počuješ. Čiže to dáme takto. No dobre, tuto sú tie stonky, tuto na bobos, na čistenie. Keď tak na budúcej video dáme. Tuto dáme asi sušené reďkovky, tam má docela rada. Tak to položím. No tak sú sušené reďkovky, tie by som dal, ale tie sú dosť zdravé. Aspoň pre ňu, jej aj chutia. Dáme jej ich zotri, ja to väčšinou zapredal, ale to ich už je málo. Potom dáme totok, to by som dal okolo takto nejako. Akože zostalo je tam, ale dáme tam tie veľké nechutia takto polohrstie. A potom viem, že má veľmi rada, že takto semienka, tých máme docela dosť, neviem čo to je, ale ideme jej to dať. Aby som to rád dokázal. Ja to všetko zmiešam dokopy a ju skúsim nakrmiť. Tak, Lojka. To sú semienka nejaké. Sorry, že to nekamerujem moc. Lojka. Môže mi odríte z prstu. To chceš? Dáme to do toho. Navrieme to už. Tak, kde to ešte premiešame. Má z toho dobrý šalatík. Ideme na jablko. Tak. Zase neviem vôbec, či vidíte. Dobre, už by ste mali. Ale no, na tam na misku. Ja neviem. Vezmem asi. Tak toto je skvelé. Máme jablko. Musíte zapamätať, že králiky a zajace by nemali mať semienka. A jak sa milím, tak ma opravte v komentároch. OK. Takže ešte tieto vylepšíme, ale táto tu zbytky aj tie sa hodia, aj keď sú to málo, ale pre ňu je to docela dosť, aj keď on je dosť pažravá. Zojka. Ideme to tak. Dobre, ako som hovoril, pozor. Väčšinou ide o to, ako máte zajaca, ale mi je to každý inak kraja. Ja je to väčšinou takto krajem na nejaké takéto kusky, približne cca centimetr, 2 cm. Tak. To som ozaj rovno, tady je to takto, vidíte? No proste takto to, ako taká pizza. Ak to mám povedať, to vypadá. Môžem to, že to je pizza. OK. Ideme jej to tam šupnúť, ona miluje jablčka a mrkvičku a zemiaky jej nedávajte. Lebo škrob, to tam je veľa škrobu. Ona tam nemá práve že rožok, preto, ak by ste sa niekto si hovorili, že prečo ho tam nemá, alebo nevidíte. Nemá ho tam preto, lebo ona tam má taký brúsiaci kameň a tam tú sol, ktorá bola úplne gigantická. Cíti jablko, vyťaha. Ňam. Zojka. Jasné. Mrt, tu máš. Chceš? Zavriem ti to? Zase to premiešame. Túto vodu dáme trošičku. Neviem, čo som zabudol. Vodu tam má dosť. A skoro plno, ešte raz som mi to plnil. Tak išli. Aha, áno, seno má. Ešte to včera. Tohto som dal tiež všetko. Máme tam zahrz pilín, prečo nie? Aby to malo čistejšie. Natáš. Tak 2. Máš ešte druhú. Na to tam. Tak ona z toho rozhrnie, nemusíte sa bať. Lebo my, jak je to dáno, vlastne to vždycky dá sama. Joj, to je svetlo. Takže.
Čo by sme ešte vzali pre Zojku? Rozmýšľam, čo sme jej nedali. Tá mrkva, ideme pozrieť mrkvičku od Starkého. Ale no. Tu je proste, je tu garáž, ale nevypadá taká garáž. Väčšinou vypínam a zatváram a teraz som zabudol som, viete, ako klasika. Tak, zase. Ideme mrkvičku. Ja nedávam veľa, dávam iba koliesko, bo to je Starkého mrkva. A teraz, že je to Zojka 1-2, lebo chápete pre video, ale nie, väčšinou jej dávame skoro pol mrkvy, aj keď je v tom veľa cukru, ale to nemá často mrkvičku. Radšej dávame menej a každý deň skoro. Teraz jej dáme do myšičky iba takéto, no keby kocočky, no tam má, no počkajte, ja nepoviem, či sme jej tam dali Jasné, by sme jej tam nedali sušenú mrkvu, ja ju tam dám, aj tu má rada. Ako posypka. Toto by som si už aj ja dal. Hovorilo, že čo, som zabudol. Tak aj vydávajte sušenú mrkvu, tak napíšte klasika. Musím byť precízny. No ak sa hovorí, pomaly ďalej zajdeš. Že Zojka? Si s ňou večer rozprávam, teraz je video, tak nerozprávam sa s ňou, ale s vami. Takže takto je to dáme do myštičky a toto je tam dáme, tak vám to ukážem. Musím si vziať zase kameru na mobil, tak. Teraz to natáčam na mobil, takže najprv je tam koliesko mrkvy. Pozrite na to, joj, toto by ste si nedali, no možno nie ani, ale. No pozrite, sušená mrkva, čerstvá mrkva. Jablko. Povieme jej asi bye bye. Napíš, daj like. Ja. Jak sa ti naša Zojka páči. Jak ťa pohoricenia. No to vodu musíme vyriadiť. Vezmeme tu tento jeden kýbel. Bo detko to neľahšie opraviť. Vezmeme túto kýbel. A túto čo je ten záchod. Tak s týmto akože splachujeme. Je tu veľa vody v tom. No tak, že mi tam nepadne. No tak to tam vylejeme a dáme ešte jeden. Je špinavý. To sa nechodí väčšinou. Iba detko, keď robí kanáriky. No myslím akože, myslím to akože divne, ale akože keď ich krmí a tak. Zojka už papa. Už ťa počuť, ticho. Aj ona stichla. Aha, keď rozprávam začne, keď stichnem a pozrite. Vidíte? Hej. Pozrite. Zojka. Ešte dobre sme to zavreli. Nebojte, ale cez leto ju máme, viete kde? Vonku sme mali taký výbeh. Zojka, nie že mi zhodíš kameru. Normálne blízka ju máte. Tak to som ja, akože ja som sa s ňou mojkala, nejako zdržala však Zojka. Hej! No tu máš granulu, alebo ticho, keď si ticho. Nie, že mi z prstu kusneš. No daj si ju. Som ti tam nedal zo srandy. Ja ju pojím. Neviem. Skúsime jej dať, to sú všetné mrkvičky. I keď to tam má do mrkvičiek. No tam niečo žere zase. Ale vonia takto, taká tá sol do bifonky, alebo ak sa to hovorí. Že by si to dala? Už som jej to tam dal. Normálne úplne skvelý záber. To je úplne dobré. Nie je to síce sponzor, ale môžete kúpovať. Prehľadávte to výborné. No, toto sme mali malé, ale máme za Tesku, to je dobrá cena. Za ne. No poď, žer, to sme zvedaví. Nič. Zojka, ty by si niečo chcela povedať k tomuto videu? Nie? Nevyjadruje sa, ale asi niečo by chcela povedať. Jednak dáte like a odber. Však? Porizneš ich inak? To ona robila s tou hlavou, nie ja. Hento kamerou. No Zojka, čo hovoríš? Predi fanúšikom môžeš ich hryznúť. Musia dať odber.
Dobre, dal si ho. Tak by ťa hryzlo. Ideme preč. Takže toto by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa ti páčilo. Nezabudni dať like a odberaj, keď určite nič nebudete ako ja. Čus.